začína to mokvať. Trošku som sa opálil. Týmto videom by som chcel poučiť každého, kto obľúbuje variť holí. Ale to nás dnes jednoznačne nezastaví. Túto pesničku si spievam, lebo dnes by som ju rád videl naživo. Ja jedem na to. Toho dal jak oné. Čaká, to je pena, to uschne. Neviem, či pantenol není skôr na spálenie slnka. A potešujúca okolnosť bola aj to, že hneď hodinu potom ma čakal Big Summerfest, na ktorý som chcel ísť. Pôjdem na transplantáciu kože z ryti. Bude sa história opakovať? Pozri, jak sa práši. Fúka jak hovado. Naposledy nám festival bohužiaľ prerušili kvôli dažďu. Konečne ľudia, čo to ocenia a neopičujú. Keby som výkres jedol. Bolo to fajn, ale každopádne už také, aké by sme videli spievať svoje manky. Som tu aj s Tominom. Teraz ide, určite príde. Utrela si kultiky, teraz to príde. A neprišlo to. Kate Ryan má známu pesničku Ela, ktorú zahrala a práve odišla. Čím všetkých nasrala, ale následne sa vrátila a zaspievala to, čo všetci chceli. Bez šance! Áno, ide už. Ježišmaria, zimomriavky mám. Aj bradavky, aj spálenina. Počkej si. Ale party nekončí, čaká nás aj perfektne snafili duo a DJ Antoine. Vyskúšali sme aj food court, a ne polotepelné upravené kuracie, vykostené stehná. Palacinky, OK, aj keď dosť sladké a sendvič hovedzí z palacinkárne tak slaný, že by niektorí ľudia zvážili rovno transplantáciu obličky. Celý areál plný a títo chlapci už tu boli 3. rok a vždy dajú parádny koncert. Toto je, že IMAX Odyssea. Skutočný telefón. Všetci išli domov na DJ Antoána. Ja to nechápem. Moc mladý. Chlapci a dievčatá, toto sú pesničky našej puberty. Ideme manifestovať, hen tú šiltovku budem mať. Nechytil som, nevadí, bol to krásny koncert, krásny festival. DJ Antoine už má 50 rokov, ja mám 28, život prúdi, srdce buší. Ľudia, užívajte si a vidíme sa pri ďalšom videu. No hotovo, máme po party. Sarah Connorová je spálená. Dobrú noc. Thank you so much. I love you. Good night. Love you too, Kate Ryan.